Po týždni vás pri sledovaní rožňavského športu vítam opäť. Dnešné vysielanie začneme výsledkami basketbalu žiackých kategórií. V sobotu naše mladšie žiačky odohrali dve stretnutia so súperkami Kasovy a Košice. V prvom zápase súperky zdolali naše dievčatá zo skóre 34-43, no v druhom zápase, ktorý bol napínavý až do posledných chvíľ, mali rožňavčanky šťastie na svojej strane a vyhrali tesne 36-35. Najviac bodov nastrieľali Molnárova a Anderová. V poobednejších hodinách svoje dve stretnutia odohrali aj mladší žiaci. Bojovali so súperom 1. BK Michalovce. V oboch dueloch sa našim podarilo súpera zdolať s výrazným rozdielom 58-40 a 58-45. V treťom kole amatérska hokejbalová liga odohrala dve stretnutia. 1. mája to bol duel Salamanders versus Legionári, ktorý končil skóre 4-9. Z víťazných legionárov skórovali Lukáč 3-krát, Pipoli Luca po 2-krát, Kolárik a Vaňo pridali po jednom gole. V pondelok 8. mája proti sebe nastúpili Bulldozeri a Legionári v dohrávke 3. kola, kde sa zápas končil výsledkom 1-10. Z víťazov skórovali Luca 6-krát, Pipoli 2-krát, Benedik a Vaňo prispeli tiež po jednom gole. V utorok 9. mája sa odohralo stretnutie už 4. kola amatérskej hokejbalovej ligy. Proti sebe nastúpili Hecnú Tepecky a Salamanders. V tomto dueli mali Hecnú Tepecky navrch a súpera zdolali 12-4. O víťazstvo sa gólmi postarali Madáč Vavrek 3-krát, Galo Maliňák 2-krát a po jednom pridali aj Katrenič a Klimo. Ďalšie zápasy 4. kola môžete vidieť už dnes v stredu 10. mája a sobotu 13. mája o 18.30 na ihrisku u Salesianov v Rožňave. Srdečne vás pozývame na 25. kolo 4. ligy mužov vo futbale. Naše mužstvo MFK Rožňava privíta na domácom trávniku súpera TJ Mladosť Kalša, a to v sobotu 13. mája o 16.30. Pozvánkou na víkendové futbalové stretnutie 4. ligy mužov sa sami pre tento týždeň lúčim. Za pozornosť vám ďakujem a pri obrazovkách sa vidíme opäť o týždeň. Dovidenia.